Na zdravie. Ja som najsmielujúci a čakám na veľký vláci. Nekašlem a nekýcham, na cestu sa opýtam, na to ale jeden háčik. Slnko spraví zo mňa smiačik. Ahoj, deti. Hviezdička dopredu. Počkaj chvíľku. Hviezdička sa pýta. Hviezdička sa pýta, len tak potišku. Či ste deti poslúchali mamičku, lebo všetko, čo ste chceli pod stromček, týka sa vraj iba dobrých detičiek. Dobrí sme my boli po celý rok, hviezdička.